Počúvate podcast? Veda na dosah. Alžbeta Králiková a budem vás prevádzať dnešným dielom podcastu Veda na dosah. Vírusy sú súčasťou našich životov a keď náš organizmus napadnú, bojujeme s nimi ako sa dá. Ale ako sa môže stať vírus užitočným? O vírusoch a mnohom ďalšom sa dnes porozprávame s doktorom Borisom Klempom z Virologického ústavu Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň, pán Klempa, teším sa, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň a veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Na úvod by ste sa našim poslucháčom mohli trošku predstaviť a priblížiť vaše zameranie. Takže ja pracujem na virologickom ústave, ktoré je súčasťou Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied. A na našom oddelení, ktoré sa volá oddelenie ekológie vírusov, tak sme zameraní predovšetkým na také vírusy, ktoré sa vlastne na človeka môžu preniesť zo zvierat. To sú tzv. zoonotické vírusy. No a v rámci, v rámci nich v podstate sa venujeme viacerým, viacerým skupinám. Také, ktoré sú prenášané kliešťami, alebo aj ktoré sú prenášané komármi. A takisto aj také, ktoré sú prenášané priamo hlodavcami. A snažíme sa vlastne pochopiť, ako, ako tieto vírusy cirkulujú v prírode a ako sa deje to, že môžu infikovať aj ľudí. Dnes sa teda budeme rozprávať najmä o vírusoch na začiatok. Čo je to ten vírus? Tak samozrejme existuje nejaká taká učebnicová definícia, že čo je, to, čo je to vírus. Hovorí sa teda, že je to obligátne vnútrobunkový parazit, ktorý pozostáva z, z genetického materiálu, z nukleovej kyseliny, DNA alebo RNA, s nejakým bielkovinovým obalom, prípadne ešte aj ďalším lipidickým obalom. Ale teda... To je taká, povedzme, študentská definícia, ktorú, ktorú prednášam študentom, ale dá sa to povedať aj tak veľmi jednoducho, že je to vlastne naozaj ako keby kus genetického kódu, ktorý je obalený nejakým svojim obalom. A celým to, čo je v tom genetickom kóde zakódované, je vlastne naozaj len, len ten program, ako sa dostať do bunky, ako vytvoriť nové kópie, ako zase tú bunku opustiť. Takže ono to aj dosť pripomína, akoby tá dnešná generácia s tými počítačmi má, má veľmi blízko k, k ním, takže s tými počítačovými vírusmi tá analogia je veľmi, veľmi dobrá. Tiež vlastne ide len o to, že tam je to počítačový program, ktorý ktorého cieľom je infikovať čo naviac počítačov, vyrobiť nové kopie a zase sa šíriť ďalej, tak presne to isté sú vlastne vírusy. Sú to teda nebunkové organizmy, ktoré sú absolútne závislé na, na, bunkách. A dá sa povedať, že je to naozaj akoby je tá najjednoduchšia forma života. Dokonca sa dá sporiť o tom, že či, či sú vlastne vírusy živé organizmy alebo nie. V chladných mesiacoch prichádzajú s nimi teda aj vlny rôznych ochorení, chrípky, prechladnutie alebo aj ďalšia vlna COVID-19. Prečo sa vírusom darí zrovna v tomto období viac? Máme slabšiu imunitu alebo majú vírusy vhodné podmienky na silný úder? No, je to určite kombinácia viacerých takýchto faktorov, už ste to vlastne naznačili, určite aj tá oslabená imunita tam zohráva veľkú úlohu, už máme menej toho slnečného žiarenia máme menej tej pestrej, zdravej strávy. Častie, že sa vyskytujeme v nejakých zle vetraných vnútorných priestoroch a tak ďalej. Takže aj tá imunita určite, ale práve aj tie oveľa lepšie príležitosti pre šírenie akoby k tomu vedú, pretože sme viac v, v interiéroch, menej vetráme, je veľa príležitostí. Vrátili sme sa do kolektívov, deti do škôl, ľudia do zamestnania. Teraz zase v tom období sviatkov je veľmi veľa rôznych sociálnych podujatí, kde sa premiešavajú ľudia, takže tých príležitostí akoby preto to šírenie je, je oveľa viac a v kombinácii s tou oslabenou imunitou to vedie vlastne k tým tradičným, klasickým vlnám. V akom prostredí sa vírus cíti najlepšie? No vírus má samozrejme tiež akoby určité rozmedzie, nejaké optimum. Nemá akoby rád úplne, ani úplne tepl vysoké teploty, ani veľkú vlhkosť, ale zase ani ten, ten opačný extrém, veľmi sucho a, a veľmi chladno. Takže nejaké optimum tam je, ale keďže ten prenos je vlastne vždy priamo z človeka na človeka, teda pokiaľ sa rozprávame o, o tých respiračných uh, vírusoch, tak uh, samotné tie podmienky z hľadiska teploty a vlhkosti napríklad nie sú zase až také rozhodujúce, a, a ako by sme si mysleli. Môže to súvisieť napríklad zase aj s, s tým, ako sa správajú tie kvapôčky aerosolu, uh, ktoré keď je veľké vlhko, tak vlastne rýchlejšie padajú na zem. Keď je príliš sucho, tak zase sa vysúšia a v, ním, v nich aj tie vírusy. Takže určité optimum tam samozrejme musí byť. Ale teda tie ostatné faktory si myslím, že predsa len sú dôležitejšie. Hm. Aké druhy vírusov poznáme a ktoré sú také bežné, s ktorými sa stretávame na Slovensku? No aké druhy vírusov poznáme, tak to je otázka ako na trojročné magisterské štúdium, samozrejme. Tak samozrejme, vieme si tie vírusy rozdeliť ako z rôznych, z rôznych aspektov, vieme ich rozdeliť podľa genómu, na tie DNA, RNA vírusy, alebo podľa tej štruktúry obalené, neobalené a podobne. Ale pre tých poslucháčov asi na, najzaujímavejší je ten, ten rozdelenie na základe spôsobu prenosu, takže potom máme tie uh, respiračné vírusy, o ktorých sme už rozprávali, teda, ktoré sa teda prenášajú všetkým vzdušnou cestou, ako, ako je sars cov 2 alebo chrípka, ale samozrejme je ich veľmi veľa. Potom máme vírusy prenašané fekálnou orálnou cestou, ktoré spôsobujú rôzne hnačky a, a zvracanie, také tie veľmi známe epizódky, či už v školských kolektívoch alebo aj napríklad na tých výletných lodiach, tak to spôsobujú rôzne rotavírusy alebo norovírusy a znova takýchto vírusov je, je veľa. Potom samozrejme máme vírusy, ktoré sú prenášané krvou alebo teda sexuálnym alebo teda pohľavným stykom, ako je HIV alebo aj vírus hepatitídy B. No a takú špeciálnu skupinu vlastne tvoria tie vírusy, ktorým sa venujem aj ja osobne a to sú teda tie zoonotické vírusy, teda pôvodne zvieracie vírusy, ktoré sa môžu preniesť aj, aj na človeka a tu potom zase z toho, podľa toho spôsobu prenosu máme tie komármi prenášané vírusy alebo kliešťami prenášané vírusy alebo drobnými cicavcami prenášané. No a tieto sú práve zaujímavé aj z tej vašej otázky, že aké sú u nás na Slovensku, lebo všetky tie, čo som predtým spomínal, sú viac menej, už len kvôli tomu prenosu globálne, alebo teda vyskytujúce sa viac menej univerzálne na, na celej Zemi. Ale práve tieto zoonotické bývajú také regionálne špecifické, hovoríme tomu, že endemické, a, za, a súvisí to samozrejme s tými ich hostiteľmi, ktoré tiež sú určitým spôsobom špecifické. Takže Práve tu sa dá hovoriť o nejakých špecifických regionálnych vírusoch, tak tu na Slovensku napríklad takým typickým kliešťami prenášaným vírusom je práve ten vírus kliešťovej encefalitidy, ktorému sa intenzívne venujeme u nás na oddelení. Máme tu napríklad vírus západonílskej horúčky z tých komármi prenášaných. Moja taká srdcovka, ktorej sa venujem v podstate od začiatku mojej kariéry sú hantavírusy, ktoré sú prenášané drobnými hlodavcami, tak aj tie na Slovensku máme niektoré, ako je napríklad pumala vírus alebo dobrava vírus. Takže toto sú také typickejšie pre Slovensko, tie ostatné sú viac menej globálne sa vyskytujúce. K niektorým sa ešte aj dostaneme. Počas tých rapidných vln COVIDu, pri všetkých uplatňovaných opatreniach sme síce väčšinou mysleli na covid, ale práve vďaka opatreniam sa nám podarilo obmedziť šírenie aj iných vírusov, napríklad chrípky. Odvtedy však už prešla nejaká doba. Skúste teda zhodnotiť, ako na tom sme teraz, povedzme, čo sa týka nejakého výskytu vírusov v populácii, ale aj našej ľudskej pripravenosti ako takej. Už nenosíme rúška, nedbáme na rozostupy. Čaká teraz našu imunitu záťažová skúška od všetkých tých pozabudnutých vírusov? No, toto, čo ste naznačili, vlastne sa už udialo minulú sezónu. Minulá sezóna bola vlastne prvá od, od zdvihnutí všetkých tých opatrení. A tam skutočne bolo možné pozorovať, že všetky tie ostatné respiračné vírusy, ktoré boli tiež veľmi silno potlačené, vlastne oveľa lepšie boli potlačené ako samotný sars koronavírus 2 tak, tak prišli s, s, vyššou intenzitou práve preto, že ľudia za tie dva, dva roky vlastne tá, tá, špecifická imunita voči týmto ochoreniam akoby postupne slabla. Takže aj tá vlna chrípky napríklad prišla skôr a, bola tá vlna intenzívnejšia. Ako nebola to nejaká úplná katastrofa, ale, ale bolo, to, bolo, to, výraznejšie. Ale tento rok už, už vlastne ako by sa tá situácia znormalizovala. A je vlastne zaujímavé, že napríklad v Číne, je, v Číne tie opatrenia odstranili oveľa, oveľa, neskôr. A oni teraz majú prvú jeseň alebo prvú zimu bez opatrení a takisto majú presne ten istý fenomén, ako sme my mali minulý rok. Čiže, teraz je tam veľa tých uh, iných respiračných infekcií. Dnes uh -huh. sme tu spolu, aby sme sa na vírusy pozreli aj z takej opačnej strany. Totižto vírusy nie sú iba strašiakom a nositeľom chorôb, ale skrývajú v sebe široký potenciál. Čo to však v praxi znamená? Máme nejaké dobré a iné vírusy, alebo vieme aj z, z tých zlých urobiť dobre užitočné nejaké? Uh -huh. Určite uh, pri vírusoch máme tu tendenciu ich vnímať ako niečo veľmi negatívne, čo samozrejme má svoje opodstatnenie. A teda väčšinou, že ak už nám nič nespôsobujú, tak už to je považované za to, že sú dobré. Ale teda určite sa nájdú aj vírusy, ktoré už vo svojej prírodzenej podstate by sme mohli považovať za, za, za užitočné alebo že vieme ich nejakým spôsobom využiť, ale teda skutočne obrovský potenciál majú práve tie. Tie geneticky upravované vírusy. A tam to je naozaj fa fascinujúca oblasť, ale určite sa k tomu ešte, ešte dostaneme. No ale z tých prírodzene sa vyskytujúcich, tak napríklad pri, pri niektorých herpetických vírusoch, ktoré sú typické tým, že vlastne so svojimi hostiteľmi sa spolu vyvíjajú, koevolujú už, už skutočne milióny rokov, tak tam sa vlastne prisudzuje im tiež taký určitý symbiotický vzťah, ako keby aj, že aj ten hostiteľ má z toho určitý benefit a že vlastne podielajú sa alebo pomáhajú k tomu, k tomu správnemu vývinu a k tomu správnemu fungovaniu imun imunitného systému. No ale podľa mňa taký najkrajší príklad toho pre nás prospešného vírusu je vlastne vírus vakcínie. To je vírus, ktorý vlastne dal názov celému celej tej oblasti vakcinácie. T to slovo vakcinácie práve pochádza od, od, od toho vírusovú vakcíny, čo je vírus krávských kiahní, ktorý nám vlastne spôsobuje relatívne mierne ochorenie a to sa využívalo a, na ochranu a, a vlastne imunitná odpoveď voči tomuto vírusu, nás potom chránila pred oveľa, oveľa nebezpečnejším vírusom, čo bol vírus pravých kiahní alebo vírus varioli. A to bol vlastne vírus vakcíny. Tým pádom vlastne predstavoval ako keby tú prvú vakcínu vôbec, vďaka ktorej toho vírusu pravých kiahní sme sa vlastne absolútne zbavili. Že ten vírus už je vlastne celosvetovo eradikovaný. Zatiaľ je to jediný ľudský patogen, ľudský vírus, ktorý sa takto podarilo odstraniť práve tou celosvetovou očkovacou kampaňou, kedy ten vírus, keď vlastne všetci ľudia boli imúnni a tým pádom ten vírus vlastne nemal akoby kam, kam ďalej a s tým posledným uh, chorým človekom v vodzovkách vyhnul. Uh -huh. a vedeli by ste uviezť aj nejaké ešte ďalšie príklady užitočných vírusov a prípadne v čom sú užitočné a ako prispievajú ľudskému zdraviu? Tak... Uh... O tom víruse vakcíny som, som už veľa hovoril, ale potom z tých akoby prirodzene užitočných vírusov, tak máme veľmi veľkú fascinujúcu skupinu vírusov a to sú vírusy, ktoré vlastne napádajú baktérie. A hovorí sa im teda bakteriofágy a to je veľmi zaujímavá oblasť, pretože to sú vlastne akoby nejakí prirodzení nepriatelia baktérií ktoré sa tiež snažíme využiť vlastne na liečbu bakteriálnych ochorení. A v poslednom období to tiež naberá určitý boom táto oblasť práve v súvislosti s tým, s tým obrovským nárastom rezistencie voči antibiotikám v baktériách. A jedno z tých riešení by mohli byť práve tieto bakteriofágy. Takže veľké množstvo klinických skúšok na rôzne bakteriofágy. Samozrejme, už tiež špecificky upravované práve na to, tak, aby cielili na tie, na tie vysokorezistentné kmene baktérií. Máme. No a potom, potom je teda tá, tá veľká oblasť vírusov, ktoré nám veľmi pomáhajú, ale musíme ich vlastne najskôr nejakým spôsobom upraviť a teda využívame ich ako, ako nástroje tomuto by som sa pristavila. Vírusy nám teda dokážu pomáhať v boji proti chorobám, ale čo to v praxi znamená? Ako si to môže človek predstaviť? Zachytíme vírus, vyrobíme proti nemu očkovanie alebo vieme vytvoriť nejaký protivírus, ktorým sa ľudia nakazia, zbavia pôvodného vírusu? Tak tých oblastí, akoby, kde tie vírusy vieme využívať, je, je viacero. V tej otázke zdá sa, že ste skôr mierili akoby do, do tej oblasti vakcín alebo teda vytvorenia nejakej imunitnej pripravenosti na, na nejaký ďalší vírus. Tak tu sa naozaj vieme tie vírusy. Tak ako vlastne prirodzene sme využívali ten vírus vakcínie, tak dajú sa vírusy upravovať aj tak, aby sme ich vedeli využiť ako vakcínu, proti rôznym iným, či už vírusom, ale v princípe aj, aj, aj iným patogénom. Niektoré, niektoré vírusy majú na to akoby lepšie tie predispozície, aby sa takto dali využívať, niektoré samozrejme nie. Typickým príkladom sú, sú adenovírusy, ktoré sa teda často využívajú ako vektory, tzv. vírusové vektory pri tých rekombinantne pripravených vakcínach. Teraz sme to vlastne počas covidu zažili tie vakcíny, ktoré boli od, od spoločnosti Johnson Johnson alebo AstraZeneca, dokonca aj ten ruský sputnik, tak to boli vlastne vakcíny, ktoré boli práve upravené adenovírusy, ktoré vieme upraviť tak, aby obsahovali vlastne časť iného vírusu, v tomto prípade to bol ten, ten spike protein a sars koronavírusu 2 ale teda tento princíp sa dá využiť aj pri iných vírusoch a pri iných ochoreniach, ale aj, pri, aj, aj s využitím iných vírusov, napríklad vakcína proti ebola vírusu, ktorá teda veľmi dlho nebola pripravená a pomohla tomu, až tá veľká epidémia eboli v západnej Afrike v roku 2014 tak od vtedy, vtedy prišlo k takému veľmi prudkému rozmachu toho vývoja vakcíny, tak už existuje schválená vakcína na trhu, ktorá je vlastne tiež takýto rekombinantný vírus. Konkrétne je to teda iný vírus, ale je takáto vakcína schválená a majú samozrejme svoje veľké výhody aj pri, pri tom Johnsone alebo AstraZeneca sa o tom rozprávalo, že ten vírus ako taký je veľmi odolný, takže tie, tie, nároky na skladovanie najmä pre tie krajiny rozvojové v tých tropických podmienkach a tak ďalej sú samozrejme veľmi oveľa lepšie ako povedzme tie mRNA vakcíny, aj keď tie samozrejme majú iné svoje, svoje obrovské výhody. Takže takéto, ten, tá príprava vakcín je, je, je veľká oblasť, kde sa tie vírusy využívajú a dokonca nemusia sa využívať len ako prevencia, proti iným infekčným ochoreniam, ale takýmto spôsobom sa dá vakcína pripraviť vlastne aj s terapeutickým zámerom, napríklad proti nádorovým ochoreniam. Takže vieme vlastne pripraviť aj akoby vakcínu, ktorá má naštartovať ten imunitný systém, nie ako prevenciu, ale aby už existujúce nádorové ochorenie vlastne zlikvidovalo. Presne tak pri príprave som narazila na pojem viroterapia, teda liečba pomocou vírusov. Viete to trochu objasniť? Používa sa to prípadne na akú chorobu? Áno, ten pojem viroterapia je vlastne ako keby taký sumárny, uh, sumárny termín, do ktorého patrí ale niekoľko, niekoľko tých uh, oblastí. Jedna z nich, o jednej z nich sme si už hovorili, to je ako keby tá vírusová imunoterapia, či už vakcíny proti infekčným chorobám, alebo proti nádorovým. No ale potom sú ešte sú tam ešte iné veľmi, veľmi zaujímavé oblasti. Jedna je vlastne, že, že, s pomocou vírusov vieme vlastne liečiť ochorenia, dedičné ochorenia, ktoré sú spôsobené mutáciou v nejakom konkrétnom jednom géne. Vlastne ich teda využívame v génovej terapii. Takýchto ochorení samozrejme nie je príliš veľa, ale tie, ktoré sú, tak sú veľmi, veľmi, závažné. A tu je naozaj fascinujúce, že táto genová terapia sa už, už dostáva do, do praxe. Vlastne niekoľko takýchto liečiv je už schválených. A tá prvá, už, už myslím, že v 2017 bola schválená, ten liek sa volá Luxorna a vlastne lieči dedične podmienenú slepotu, vlastne degeneráciu Sietnice, čo, čo je teda naozaj veľmi že, tragické ochorenie, pretože už deťom sa vlastne progresívne veľmi, veľmi zhoršuje zrak a sú vlastne odsúdené na, na slepotu doživotnú. A vlastne už tým deťom v tom skorom, veľmi skorom veku sa vlastne s týmto liekom dá pomôcť a tí deti sa vrátia do absolútne normálneho života, majú 100% obnovený, obnovený zrak. A teda princípom je genová terapia, čiže oni majú chybný jeden gén. A tento gén v tej opravenej podobe sa im vlastne dodáva prostredníctvom a, takéhoto vírusového vektoru, sú to mimo iné parvovírusy, ktoré sa na toto využívajú. A potom ďalší presne na tomto istom princípe, ako, ako táto luxorna, je vlastne liek Zolgensma, ktorú teraz možno verejnosť veľmi často o nej počula v súvislosti s tým, že je to ten miliónový e, liek proti muskulárnej dystrofii, čo je znova vlastne e, neuveriteľne závažné ochorenie, kedy vlastne už, už, v skorom veku tie deti e, strácajú e, vlastne mobilitu, pretože je ich svaly absolútne e, ochornú. No a toto e, toto, toto liečivo je vlastne takisto uh, geneticky upravený parovírus, ktorý dodá uh, tomu telu práve ten, ten opravený, opravený gén. Takže toto je veľmi zaujímavá vlastne oblasť. Toto sú také najväčšie v súčasnosti úspechy, ale tých klinických uh, skúšok na rôzne takéto dedične podmenené ochorenie, ochorenia je veľa. Uh, dá sa povedať, že takomto úpravou génu uh... Je doživotne odstranená tá choroba? Áno, áno, je, je doživotne, pretože využívajú sa také vírusy, ktoré vlastne ako keby skutočne sú schopné sa včleniť do, do genómu a, a síce cieľenie, vieme presne, že kam, kam sa včlenia a vďaka tomu vlastne s tým množením tých hostiteľských buniek, tak už, už ten opravený gen vlastne zostáva, zostáva v tých bunkách, takže... Je to vlastne naozaj že jednorázová liečba. Mhm. Okrem zdravia ľudí tu máme aj zdravie prírody, teda rastlinstva živočíchov. Aj toto stvorenstvo vie podliehať chorobám. Pokiaľ ide o rastliny, ich choroby sa tiež môžu šíriť vírusovo? Áno, určite. V podstate sa dá povedať, že každý jeden bunkový organizmus má nejaké svoje vírusy a tým pádom aj, aj teda rastliny majú svoje vírusy a takisto aj vírusové ochorenia. A vlastne zaujímavosťou je, že, že vôbec prvý vírus, bol, ktorý bol popísaný, tak bol vlastne rastlinný vírus. Bol to vírus mozaiky tabaku. A ten, ten klasický prístup, ako, ako boli objavené vírusy, boli pomocou vlastne takých jemných filtrov, ktoré boli schopné zachytávať baktérie. Ale takáto šťava prefiltrovaná z tých chorých rastlín aj napriek tomu prefiltrovaniu bola ďalej infekčná a prenášalo sa ňou to ochorenie a tak sa prišlo na to, že vlastne zrejme aj niečo ešte oveľa menšie ako baktérie je infekčné a teda môže, môže, nám spôsobovať ochorenie. Vy skúmate aj hantavírusy, teda aj ste povedali, že to je taká vaša srdcovka, ktoré teda prenášajú hlodavce. O aký vírus ide a aké nové poznatky máme o týchto hantavírusoch? Tak hantavírusy sú teda hlodavcami prenášané vírusy, sú to tiež RNA vírusy, obalené vírusy, majú, sú trochu, trochu príbuzné ako keby tým svojim oveľa známejším a nebezpečnejším bratrancom, ako, ako je vírus e, eboli napríklad, spôsobuje trochu podobné ochorenie, ktoré sa aj tak hrozivo nazýva, že hemoragická horúčka s renálnym syndrómom, čo teda znamená, že je to horúčkovité ochorenie spájané aj s s určitými prejavmi vnútorného krvácania, podobne ako pri tej ebole, ale teda najviac postihnutý alebo primárne postihnutým orgánom sú, sú obličky a môže prichádzať až k ich úplnému zlyhávaniu. Takže prichádza aj k smrteľným prípadom, a, ale teda práve hemodialýza môže byť práve tým život zachraňujúcou procedúrou. Sú to teda vírusy, o ktorých sa veľa nevie. Myslím, to povedomie na verejnosti nie je príliš vysoké, ale teda vyskytujú sa aj u nás, a aj u nás môže prichádzať aj k takým ťažkým priebehom tejto hemoragickej horúčky. Smrteľné prípady sú u nás mimoriadne zriedkavé, ale teda prichádza k nim aj v Európe, napríklad na Balkáne až, až 10 možno až 10% tých prípadov vlastne môže, môže končiť smrťou, ale u nás je tých prípadov rádovo, povedzme desiatky, maximálne niečo cez 100 prípadov ročne. Na rozdiel od takých vírusov, ako je teda SARS-CoV-2, tak tie hantavírusy nie sú prenášané priamo z človeka na človeka už ďalej, takže ten chorý človek to neprenesie ďalej. A teda každý, kto sa infikuje, sa infikuje z toho prírodného zdroja. A prenáša sa to vlastne vo výlučkoch hlodavcov. Takže taký, taký klasický prípad, ako sa ľudia infikujú, je, že na jar vyčistia nejakú záhradnú chatku alebo, alebo pivnicu alebo garáž kde proste boli, boli hlodavce a pri tom výrení prachu, ktorý, tak vlastne, ktorý, je kontaminovaný tým vírusom z toho hlodavčieho moču alebo trusu, tak vlastne to vdýchnú a, a takýmto spôsobom sa, sa infikujú. No a my sme, ja som sa týmto vírusom venoval už vlastne počas celého doktorandského štúdia aj potom, keď som pracoval v v Šarite Berlín, a tam sme mali aj také medzinárodné projekty zamerané vlastne na, na objehovanie nových hantavírusov napríklad v Afrike, kde sa nám podarilo v podstate vôbec prvé africké hantavírusy popísať. Tam bola taká paradoxná situácia, že väčšinou veľa týchto vírusov akoby pochádza z tej Afriky, tak v tomto prípade sa všetko dobre vedelo o Ázii, Európe, Amerike, ale zrovna Afrika zostávala dlho taká veľká neznáma. No a samozrejme my sa snažíme tiež aj v súčasnosti uh, odpovedať na tú zásadnú otázku, že čo, čo, čo je vlastne za tým, že tí, tí prírodzení hostiteľe a tie hlodavce, tak tí tú infekciu zvládajú absolútne bez problémov, uh, nič im vlastne nerobí, ich im, imunitný systém o nich vie, reaguje, majú protilátky, majú všetko napriek tomu, uh, tie vírusy bez problémov v nich vlastne fungujú celoživotne a, a teda pre, sú schopné prežívať a šíriť sa, na druhej strane tí hľadavce vedia, ich imunitný systém vie o nich, ale napriek tomu ich ani neeliminuje, ale ani im nejakým spôsobom neškodí a keď sa takýto vírus dostane do človeka, tak vlastne ho to môže zabiť. Takže toto je tá oblasť, ktorej sa venujeme, tzv. medzidruhové bariéry, že čo. Čo je za tým, že vlastne tá odpoveď imunitného systému u človeka je tak, tak prúdka, že vlastne to ochorenie ani nie je spôsobené samotným vírusom, ako skôr týmto masívnou odpoveďou nášho imunitnému systému voči tým infikovaným bunkám. Mm -hmm. Vieme vôbec nejakým spôsobom takýmto zónou predchádzať? Predsa len leto je veľmi rizikovým obdobím na komáre aj kliešte. Tomu sa asi nevyhneme však, že... Áno, áno, úplne, úplne vyhnúť sa, sa týmto vírusom nedá. Čo, čo je také kľúčové slovo, ktoré sa veľa, veľa používa teraz v tej komunite, je, je pripravenosť. Takže s tým sa musíme zmieriť, že nedokážeme týmto infekciám zabrániť. Nedokážeme zabrániť ani takým veciam, ako bola pandémia covidu ale vieme sa snažiť byť čo najlepšie pripravení a to samozrejme zahrňa veľa oblastí od tej diagnostiky, aby sme vôbec rýchlo vedeli reagovať, tak, tak musíme mať k dispozícii dobré diagnostické nástroje. Vieme byť oveľa lepšie pripravení v tej oblasti prevencie, takže mať k dispozícii vakcíny proti takýmto ochoreniam, alebo mať vlastne k dispozícii také technológie, aby sme tú vakcínu vedeli rýchlo pripraviť, keď sa zjaví nový vírus. To sme vlastne teraz zažili. No ale aj vo všeobecnosti vlastne dobre poznať tie, tie vírusy z toho pohľadu, akým, ako nám vlastne, ako spôsobujú tie, tie ochorenia a tým pádom vedieť pripraviť aj nejakú liečbu. To sú všetko veci, ktoré... O, o ktorej sa vlastne snažíme v rámci toho kľúčového slova prípravenosť na, na nové vírusové infekcie. Čelíme zmenám klímy, ktoré menia prostredie, môžu vznikať v budúcnosti nové vírusové epidémie? Určite môžu. Ono to vlastne naozaj nie je ani otázka, že, že či, ale kedy, ako sa tak zvykne hovoriť. Takže s týmto bohužiaľ musíme počítať. A tie, tie dôvody ste už vlastne naznačili. Klimatická zmena samozrejme je jedna, jeden veľký balík fenoménov, ktoré k tomu prispievajú. Napríklad pri, pri, pri tých komármi prenášaných ochoreniach to už posledné roky zažívame, že tie pôvodne tropické druhy komárov, ktoré prenášajú tie typické tropické choroby, už v podstate máme v Európe, v tej oblasti stredozemného mora vlastne sú niektoré už také tie pôvodne exotické tropické ochorenia úplne bežné ako, ako, napríklad aj tá zika alebo čikungúňa plno iných dengy už, už sa, zjavuje tiež, takže s týmto treba počítať, že sa to bude diať, ale teda určite samotná tá globalizácia, ten obrovský nárast urbánej populácie, absolútne bezprecedentný náraz leteckej dopravy. To sú faktory, ktoré tak vlastne zlepšujú možnosti šírenia, šírenia vírusov, že, že bohužiaľ treba počítať s tým, že taká situácia, ako bola teraz pri, pri covid -e, sa, sa môže znova, znova udiať. A teda nemusí to byť ani bezpodmienečne nejaký úplne nový vírus, ale ale môže to byť len nejaký nový, nový kmeň nejakého známého vírusu. Typický vírus, pri ktorom vždy treba počítať s takýmto pandemickým potenciálom, je určite vírus chrípky. Ako vnímate potenciál vírusov? Vy? Teraz sa možno pozrieme trošku do budúcna, kam nás ich výskum dovedie, aké liečebné metódy, látky možno budeme schopní vyvíjať. Tak už, už som vlastne rozprával o tom, aké fascinujúce je tá oblasť využitia vírusov vlastne v tej génovej terapii. To je, to je, niečo, čo sa bude veľmi využívať, predpokladám. Aj keď teda zažívame momentálne také obdobie, že aj iné, aj tie iné technológie získavajú obrovský, obrovský vplyv. To je napríklad tá technológia CRISPR-Cas, ktorá niečo podobné vlastne vie robiť ako, ako tieto vírusy alebo v tých oblasti vakcín, tie mRNA vakcíny. Ale napriek tomu si myslím, že, že tie vírusy budú vo veľkej miere využívané aj, aj v týchto oblastiach, teda ako rekombinantné vakcíny. Práve v tej, v tej génovej terapii vidím veľký, veľký význam aj v tých bakteriofágoch, o ktorých sme sa rozprávali, že vlastne ten nárast rezistencie baktérií voči antibiotikám je, je obrovský problém a tie bakteriofágy by mohli byť jedna z ciest okrem toho nekonečného vyvíjania akoby nových antibiotík, voči ktorým ešte neexistuje rezistencia, tak dá sa so pôsobiť aj cez tieto bakteriofágy. No a ešte jedna oblasť tej, tej výroterapie, ktorú som príliš nespomenul predtým, je vlastne onko, vírusová onkoterapia, kde sa vlastne znova dá využiť to, že vírusy vo všeobecnosti vlastne pre svoje rozmnožovanie často potrebujú deliace sa bunky. A práve preto sa veľmi účinne vlastne množia, alebo lepšie dokonca sa môžu, môžu rozmnožovať v nádorových bunkách ako v tých bežných, ako v tých normálnych zdravých bunkách. Takže toto sa tiež využíva. Samozrejme znova s tým, že sa tie vírusy ešte veľmi špecificky upravujú tak, aby boli čo najmenej neškodné pre tie zdravé bunky a čo najúčinnejšie pre tie nádorové bunky. Takže toto je tiež určite veľmi fascinujúca oblasť, že by sme vlastne si vedeli získať vírusy na svoju stranu v boji proti, proti nádorovým ochoreniam. To je určite tiež obrovská fascinujúca oblasť. Pán Klempa, záverečná otázka akému výskumu sa venujete, aký projekt aktuálne riešite? Tak už som naznačil, že, že sa vlastne venujem akoby všetkým tým trom skupinám, kliešťami prenášaným, komármi prenášaným, aj, aj, drobnými cicavcami prenášaným, zoonotickým vírusom. V tej oblasti vírusu kliešťovej encefalitídy, tak tam sa napríklad snažíme zlepšiť aj, aj diagnostiku Snažíme sa urobiť niečo napríklad s tým, že Slovensko je jedna z krajín, kde, úplne najviac, kde, kde je najväčší podiel tých tzv. alimentárnych infekcií, to znamená, ľudia sa môžu nákaziť vírusom kliešovej encefalitidy nie len prostredníctvom kliešťa, ktorý teda na nich cicia, ale aj konzumáciou mlieka od infikovaných zvierat. Typicky sa to deje pri, pri ovciach a kozách kde vlastne z ovčieho alebo kozieho mlieka môžeme získať takisto vírus kleščovej encefalitídy a v tomto sme ako keby šampióni v rámci Európy. Zjavne to súvisí s tou oblúbou Slovákov vlastne v konzumácii či už brinze alebo teda produktov z, ovčieho mlieka aj s tým s tou veľkou popularitou teraz takých, akože všetko je, musí byť bio a ro. A, takže bohužiaľ toto je také smutné prvenstvo, tak na toto sme sa trochu zameriavali v poslednom období a snažiť sa aj vylepšiť možno tú diagnostiku, aby, aby sme takéto zvieratá vedeli čo vlastne identifikovať. No a v, tej, v tej oblasti a komármi prenášaných ochorení je veľmi zaujímavé, že vlastne zažívame tu tiež pravdepodobne aj v súvislosti s klimatickými zmenami zvýšený výskyt vírusu západu Nielskej horúčky, čo je tiež niečo, s čím treba počítať. A kde určite veľká časť je, dosť, je veľmi pravdepodobné, že veľa tých infekcií zostáva nediagnostikovaných, aj keď aj k keď ním teda prichádza. A na čo sa teraz tešíme? Získali sme nový európsky projekt, veľké konzorcium, dokonca až nad rámec Európy. Máme partnerov aj v Strednej a Južnej Amerike. A teda je to taký ekologický projekt zameraný na biodiverzitu, v rámci ktorého aj priamo na Slovensku budeme vlastne študovať vplyv biodiverzity, vplyv vlastne... A degradácie životného prostredia na, na výskyt infekčných ochorení a teším sa na to, pretože vlastne je to projekt, kde všetky tie veci, ktoré, na ktoré sme zameraní, tak všetky sa tam spoja, takže budeme v rámci toho sledovať aj kliešťami prenášané, aj komármi prenášané, vírusy a takisto aj, aj hlodavce, takže to bude určite najbližšie. 4 roky pre nás veľmi zaujímavá, ale náročná práca, lebo bude zahraňať veľa práce aj v teréne. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor a držím vám palce vo vašich ďalších aktivitách. Hosťom dnešného podcastu Veda na dosah bol doktor Boris Klempa z Virologického ústavu Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied. Ešte raz veľká vďaka. Ďakujem pekne za pozvanie. Počúvali ste podcast Veda na dosah. Vyrobilo Centrum vedecko-technických informácií Slovenskej republiky v roku 2023.